ale ten podiel ako funguje. Ja viacej. Nie až tak, ale ako len ako nemusíme. Chceš niečo? Tak čo týka tam musím do mesta. A Dora na Arpartovú vnímať. Vážené dámy, vážení páni, skôr ako začneme, mi dovolte ešte pripomenúť takú malú vec. Tuto v stánku hasičskom sa predáva tombola. Hlavnou cenou je prasa. Cena lístka je 3 €, takže nech sa páči, ešte v priebehu programu si môžete kľudne zakúpiť lístky. Žrebovať sa bude pár minút po živom Betleheme. Takže kto chcete ešte a máte záujem, 3 € listoček, cena prasa. Ešte raz mi dovolte všetkých vás tu srdečne privítať v tento nádherný adventný podvečer. Za malú chvíľočku si budete môcť pozrieť hrané pásmo Živý Betlehem. Tento rok sa v ňom predstaví viac ako 40 dospelých hercov a tiež deti zo základnej školy s materskou školou Eugena Andrewa Černiana, ktorí si pre vás tento program nacvičovali viac ako mesiac. Teraz sa už započúvajme do nádherných melódií koliet, vinšovačiek, piesní a zvykov, ktoré o chvíľučku zaznejú. Prajem vám príjemné počúvanie a krásny umelecký zážitok. Milí moji, v našej obci sú Vianoce veľkou udalosťou. Spoločne sa na ne pripravujeme a spoločne sa, tak ako naši predkovia, tešíme z ich príchodu. Naše staré mamy a starí otcovia nám zanechali veľké bohatstvo v podobe tradícií a zvykov a my ich zase chceme zachovať pre tých, čo prídu po nás. Vítajte všetci, čo ste prišli, aby ste sa stali súčasťou nášho živého Betlehemu.
Čo by tu robil? Však ide byť muzika. Nebol tu ten môj chlap. Nebol. Máško, idete domov. Tatka mu hranisko kúri. A ty si tu? No to som dopadol. Tak moja gazdina sa po krčmách vláči. Doma nezakúrené, decka plačú, nenavarené. No ja. A to mi moja mamka vravievala, že ožen sa. Ožen sa, bude ti lepšie. To som dopadol, gazdinka je v krčme. Mamka, tatko, však ostaňte tu pri muzike. Juj, poďte s nami tancovať. A budeme ešte aj Richtara mladencov voliť. Tatko, môžete sa zapojiť. Otec, myslíce. Muzika, hraj! Čile, budeme Richtara mladencov voliť. Poďte, mladenci, poďte sa dopredu. A ty prejdeš, Poďte, nehapite. No dobre. Muzika, hraj. strieborných stráňach preháňajúca sa zimná meluzína rozsievala bielučké, mrazivé girlandy snehových vločiek, na ktorých sa potichučky vkrádalo do našich príbytkov a srdc čarov očakávania príchodu nebeského posla, Božieho syna Ježiška. Z nebeských diaľav sa ozýval spev anielov. Hosana, hosana na výsostiach. Modlitbou ľudia čakali na deň narodenia Jezuliatka. V kostoloch a nie len tam, aj v príbytkoch sa spievali adventné piesne. Vítajte, čo mi sa takto po noci vláčite? Ale boli fajn, ujo si neperedrápali.
U Jožiny a však Jožina bere. Na čo drapať? No musí sa poponáhľať, veď ide dievku vydávať. Jožina? No, nečula si? Neču. No, Jožina. A čože? Tak ako si narýchlo. Čo? Ale nie. Mladá chce mať svadbu na snehu. Na snahu? No, Svadbu? na snahu. A určite tam není čosi iné. No, to sú teda správy. Tak aspoň zaspievajte čosi adventného, keď už idete o to. Za také krásne adventné spievanie. Dievčatka, na čo chcete? Však ponúkni cecetky. Čo si kaj mu aj otca Palu dajce, keď už celý svet merali. Až ich tá choroba neprichváči. A pošlem s vami tátku, aby vám posviecila, bo až váš ten svetlonos nepovláči. Tatuška moja, iď s cetkami posvieci. Mamka, ja sa bojím, však kto má ochraniť, keď pôjdem spátky? Čo sa bojíš? Však cetka z tebu určite Jožka pošlu. Tak ja idem. No, opatrené, opatrené. S Pánom Bohom. V očakávaní narodenia Božieho Syna v rodinách nastalo obdobie úsilia o najkrajšie privítanie narodenia Ježiška. Gazdiny piekli voňavé koláče, deti upratovali izbietky, gazdá dvor a starostlivo obriadil statok. Nastal očakávaný štedrý deň s mnohými obradmi, zvykmi a krásnymi kolednými spevmi. Je padne každá kapka. Tam nech sadne zdravé, šťastce a láska. Zlatý do pokladničky,
bolaznička, pekná si zelená. Nebola si taká ustrojená, ako ťa dievčatá ustrojili s ružičkami. Už si neposedíš hore medzi búčkami. Vinčujeme tomu domu a v tom dome vám každému. Najprv pánu hospodáru a se konec svine daru. Potom pani hospodinke a se darí pri kuchynke, aby hrnce netrepala a to láre ukladala. Ja som malý žiačik, spievam ako vtáčik. Pána Krista vítam, koláča si pýtam. Tam pri kostole dievčatá spievajú, pána vítajú a ja ho vítam, i peniažtek si pýtam. Joj, deti sa naši, ako ste veľmi krásne zavinšovali. Pán Boh vám zaplác a tuto dievčatka vás ponúknú a gazdičko vám dá po penásku, že by ste aj na rok prišli. Prídete? Na snahu bielem. Vydávať sa musí, hrubá je. Ja som to vedela, ja som to vedela. A nikto to nevraví. Ja som to vedela, poď susedka, ulejem si. Však preto som to... Zďaleka ideme, novinu nesieme, aj vám povieme.
Videli sme dieťa z Božej moci. Jozevo kolemba a Mariámu spieva bez pomoci. Vinšujem vám na toto Božie narodzenie. Šťastia, zdravia, všetkého dosť. A na detičkách požehnanie. Hojnosti, prajnosti po komorách, po stodolách. Od Pána mladosti. Aby ste mali v chleve telo teliček, kelevo redliček. Aby ste mali telo bičkov, kelevo rebučkov. Ja vám, Gastinko, vinšujem, nech vám kravy dobre doja. Ovce majú hodné loja, Gastinčko, nech vás posluchajú a kedy tedy prúcikom pošívajú. Vinšujem, na peci koláče, čo? Dajte mi z nich pokoštovať, budem vám lepšie vinšovať. Vinšujem, na peci pálenku, čo? A vinšovať neprestanem, kým pálenku nedostanem. Tak si myslím, že už máš dosť. A vyšujeme na tieto sviatky stáleho šťastia, zdravia, na detičkách požehnania, na dobytku rozmnoženia, na poli stokov pšenice a stokov ovca. A všetko dobré, čo si len žiadať. Pán Boh, myslíš, Pán Boh, devčatka zase sedlice, však je volejce, keď nám tak krásne vinšovali. Každý na vaše! Ale tak devčatka rýchle. Vidíte, jak sú. Oni vedia pekné píja. Aj keď kedy si už asi bijani, nemusel. Máme ešte na nižší kolec. Právo Bohu. Všetkým, čo ste sa tu zešli, zavinčovať sme tu prišli. Aj ste všetko pokonali, aj poumývali. Zabili svinu, vyhodili slaninu. Aj ste všetko pokúpili dedovi babuče. Babke teplé gate, poďte a už sa neponáhľajte. Nemáte všetko, čo treba, lásku, zdravie, šťastie, chleba. K tomu ešte jedno pranie, v novom roku Bože požehnanie.
pojci ku štedrovečernému stolu. Pán Boh vám zaplať, ceciska, pojďte si aj pre penázek od gazdička zebrať. Pojďte. Aj koláčik si zeberte, že by vám tá cesta tak lepšie ušla. Dievčatská pekný. Pán Boh vám zaplať, susedka, že ste tých malých robancov po ceste snahy donesli. A s Bohom ostávajte, s Bohom, No poďte, prichystáme sa k štedrovečernému stolu. Pre istotu. Retá z pospolu, rodina pospolu. Železo železom sakuje, robota hojnosť hotuje. Po pivnici zemnačky a na poličku urodajné roličky. Jedno zrnko bez zrnka a tolári do hrnka.
moja. Máš už akýsi ten roček, vydávať sa si treba. Frajera som už videla. Poj, hodzíš botu a uvidíme, či toho roku budeme aj svadbu strojiť. Marko, to čo je? Prečo tá topánka domov ukazuje? Však ja sa nevydám tento rok. No, dierka moja, nevádzi, však sa ešte rok pochováme. Nič sa neboj, však na ďalší rok tež sa možno vydá. No, ja sa už chcem vydávať, no čo je? Ona nechce ten Peter. Čo nevieš? Keď sa bude Peter chceť, tak si sa zebere. A potom môže ukazovať, ako chce. Joj, a tá Katuška, ty moja, ešte smeci pozametaj. Boj, hodzíš smeci a budeme počúvať, odkiaľ bude ten peščekac. Zahoď. Mamka, z nižného konca. Z nižného konca otalie ten Jožinko, že? Joj, to je mládenec, to je mládenec. Mamka, pozrite, čerešňa mi rozkvitla, čo som na Ondreja trhala. Čerešňa, tebe, decko. A tak som v ústach vodu nosila a tak som ju polievala, ako som u vás videla. Tacko, a ja kedy sa budem vydávať? Joj, ty máš ešte času. Však to tie 3 semná aj posledné gace stáhnú. Ty si teraz moje zlatičko. Treba nám ísť do kostela, zvony už volajú. Pojďme s Pánom Bohom. A vás vydáme, až keď by ti vaši mládenci ukážu, čo sú to za chlapy. Nárok, keď budeme nové humno stavať. Pojďme s Pánom Bohom. Pojďme s Pánom Bohom. Hlas Boží zvolával bohabojných ľudí na polnočnú omšu privítať narodenie Božieho syna Ježiška. V požehnanej atmosfére šťastní ľudia spievali piesne o narodení Jezuliatka, o svätej rodine a bohabojnom ľude, oslávujúceho príchod Spasiteľa. Spasiteľ,
počkajte, mamička, počkajte chvíľočku, kým ja zájdem do nebíčka pre tú perinočku. Kým ja zájdem do nebíčka pre tú perinočku. Hore Valasi, hore stávajme a do Betlema všetci spiechajme. Jasná hviezda svieti tam, ukazuje cestu nám. Hore Valasi, hore stávajme.
svítili kvet. Nech všetky národy velebia ťa, ochraňa, žehnaj nás, Bože dieťa. Nech všetky národy velebia ťa, ochraňa, žehnaj nás, Bože dieťa. Jak si krásne je zuliatko prostred bledy ubožiatko. Pred tebou padáme, dary ti skladáme. Ja ti nesiem dve kožičky, aby ti zahriali nožičky. Ja zas mliečka málo, aby sa líčko smialo. Ja ti nesiem veselého baránka zo stáda svojho. S ním sa môžeš hrávať, veselo zabávať.
od Betlema do Salaša. A ty čierny z toho zadu, nevystrkuj na nás bradu. Svoju bradu vystrkujem a Ježiška zvelebujem. To nevadí, že som čierny, len od slnka opálený. Ja ti, Ježiško, darujem zlato. Ja kadidlo. A ja ti, Ježiško, darujem mirhu kráľovskú. Naši predkovia si ctili advent ako obdobie striedmosti a pokoja. My žijeme trošku v inej dobe, možno, že tá striedmosť nám je trošku cudzia, ale pokoj, lásku a tú štedrosť si vie predstaviť každý z nás. A preto mi dovolte, aby som vám zaželal do nadchádzajúcich Vianočných sviatkov každému jednému z vás veľa prajností, radodajnosti, všetkým mieru, šťastia, aby nik nechýbal u vášho štedrovečerného stola a práve naopak, aby tam bolo vždy ešte jedno miesto nielen tak pre oko alebo na oko, ale pre naozajstného pocestného pripraveného. Želám vám požehnané, milostiplné a hlavne tie pokojné Vianočné sviatky 2025. Veľká noc,
deti, tíško z písní.